Vítam vás v relácii 7 minút C. Dnes s predsedom stolnotenisového klubu telovýchovnej jednoty Orava Námestovo Antonom Korenčíkom. Dobrý deň. Už v mladosti si potýkal za stolným tenisom a s týmto športom je spätý doteraz. Trenérskej činnosti sa venuje stolnotenisovom oddiele v tej výchovnej Orava Námestovo. Pán Korenčík je jediný trenér tohto oddielu. Trénuje všetky družstva dospelých Námestovo A, B, C, družstva najmladších, mladších a starších žiakov a dorastencov. Má veľký podiel na dosiahnutých úspechoch týchto kolektívov i jednotlivcov. Je držiteľom trénerskej kvalifikácie licencie B, čo je kvalifikácia postačujúca na všetky domáce súťaže, vrátane dorasteneckej reprezentácie. Svojou trénerskou prácu začal pán Korenčík v roku 2002. Čím dal základy systematickej práce s mládežou nielen v Námestove, ale rozhýbal stojaté vody aj vo viacerých dedinách Hornej Oravy. Môžeme povedať, že sa stal vyhľadávačom mladých talentov. Prešiel si námestovské školy, povypytoval sa vyučujúcich a možných adeptov si pozrel priamo v akcii. Svojou cieľavedomou činnosťou získal pre námestovský stolný tenis veľa mladých talentov. Ich talent potom v tréningovom procese ďalej rozvíjal a popri tom i nezištne vštepoval lásku k tomuto športu. Ďaká jeho odborným kvalitám a ochote pracovať s mládežou, začali v Námestove hrávať viacerí nádejní stolní tenisti z okolitých dedín, čím sa začala rozvíjať aj vzájomná spolupráca. Po prekonaní zdravotných problémov sa pán Korenčík znovu vrátil medzi mladých za zelené stoly a obetavo sa im venuje ďalej. Na stretnutia či turnaje neváha odviesť chlapcov zdarma vlastným autom. Dobre vie, že pokračovať v úspechoch námestovského stolného tenisu vyžaduje veľký objem tréningových jednotiek, kvalitné materiálne zabezpečenie a množstvo finančných prostriedkov na cesty na turnaje či majstrovské zápasy. Pán Korenčík, predsa len Námestovo hrá 4. ligu už niekoľko rokov, stolnotenisovú Oravskou Liptovskú. Boli pred sezónou nejaké ambície takého charakteru? Či idete postúpiť alebo nie? V 4. líge nie. V 4. líge sme v podstate testovali tohto roku mladých hráčov, čiže ambície na postup neboli. Účel bol vyskúšať, na čo majú a zdá sa, že starých harcovníkov dokázali dokonca preskočiť. Zameriavali sme sa hlavne na žiacke súťaže 5. a 6. lígu, kde sme zvíťazili a postupili ďalej. Spomínali ste, že ste trošku boli prestarnutí, napriek tomu ste spokojní s mládežníckou členskou základňou? Mohla by byť širšia, ale na to, v akých podmienkach, ako finančne, aká je základňa, áno, dosahujeme výsledky pekné. Určite sú tam výsledky, napriek tomu hovorí, keď sa budeme baviť v tých množstvách. Dá sa v tomto smere nejakým spôsobom napredovať? V množstvách mladých uchádzačov a stolný tenis. Aj sa snažíme napredovať. V podstate tohto roku sme rozšírili svoju pôsobnosť z oddielu aj treba na CVČ. Začíname spoluprácu s CVCčkom, čiže tam sa tá členská základňa trošku zvýšila, ale nepredpokladám, že z tej členskej základne vyjde nejaká obrovská kvalita. Skôr je to na tú masovosť. Uh-huh. Na kvalitu treba zainteresovať športovca, žiaka a pokiaľ je tam rodič, vtedy sa dá. Mm-hmm. To určite nepochybne patrí rodina, trenerské zázemie alebo metodické zázemie. Napriek tomu v tej 4. lige sa namiesto mužskej 4. lige Oravskej Liptovskej sa pohybujete niekoľko rokov. A vedeli by ste retrospektívne nejak tak zanalizovať rozdiel medzi Oravským stolným a tenisom a Liptovským stolným tenisom? V podstate od zlúčenia Liptovskej a Oravskej, v podstate to bola 5. liga, vtedy spravila sa 4. Mali tie Liptovské mužstva navrch, je tam predsa len Ružomberok, kde je tradícia extraligová, superligová. Boli tam tie manšafty sústredené, ale situácia je už dnes taká, že na Orave je v podstate boom alebo revolúcia s mládežou, tak už ten Liptov v týchto súťažiach dobíhame a žiackých predbíhame. Skôr by sme povedali, že Novoď je jasný príklad na to, že v tej 4. lige Oravci už dominujú. No ale Oravci dominujú za pomoci chlapca z Námestova. Uh-huh. Treba tiež povedať. Spomínali ste mládeže, alebo okolo mládeže v Námestove sa nespočetne krát už teraz točíme. Vymenujte tie najväčšie silné články mládežníkov v Námestove. Silné články v Námestove, to je v podstate teraz robíme s druhou, treťou generáciou. Prvá generácia bola, ktorá vybojovala postup do najvyšších súťaží, do prvej divízie, čo je obdoba prvej ligy vo futbale trebárs.
ale je na škodu, že tá prvá generácia v podstate s tým, dá sa povedať, prestala. Sú to Kurtulíkovci, môj syn Robert Kolenčík, Ľubek Ferko, tí v podstate sa dostali do iných záujmov. Kurtulíkovci sa venujú viacej fotbalu, čo je škoda, lebo už boli aj na Slovensku, niekde v prvej 16-ke sa pohybovali a dneska už mohli byť ozaj hviezdy. Ten druhý sled je Paťo Baľak, už spomínaný Maťo Vajchra, ktorý hrá za Novoť, Janček Matúš, Rišo Kolenčík a tretia generácia sa lisuje Diko Kašaj. Práve títo dvaja ma zaujímajú. Diko a Kašaj, Matúš Diko a Andrej Kašaj. Ty vyzerajú byť talentovo asi najvyššie spomedzi všetkých tých menovaných hráčov, ktorých ste spomínali. Prednedávnom už začali hrať aj mužské súťaže. Kedy vás ako trénera napadlo, alebo kedy ste sa vyslovene zlomili, že áno, teraz títo dva hráči majú na to, aby mohli sa konfrontovať s mužmi? Ako najtalentovanejší, ten talent sa prejavil aj vďaka tomu, že sme im dokázali vychovať tie dve predošlé kategórie, na ktorých sa mohli oni dostávať dopredu. A kedyže nastalo, oni v podstate hrávali my aj Ačko, aj Bčko po staré roky. My sme nešli za výsledkom na postup alebo čo. My sme hrali to, čo sme potrebovali, aby sme sa udržali. A ako náhle bol zápas rozhodnutý 10, čiže to je výhra, prehra, tak okamžite nastupovali, deti sme striedali a tie deti hrali stále. A tohto roku sme ich už pustili na ostro.